Počas Sviatku troch kráľov sa zišli priaznivci zimy a ľadu na brehoch Laborca. Tí odvážnejší sa odhodlali aj skúsiť kvalitu jeho vôd. Členovia občianskeho združenia Návraty zorganizovali 7. ročník podujatia Živá biela voda. Už tradične sa zišli pri Laborci na Cibíku, v ktorom sa aj napriek tuhému mrazu bez problémov otužovali. Plávanie v ľadovo-studenej vode si vyžaduje poriadnu dávku odvahy. Tá však členom Návratov rozhodne nechýbala. Tentoraz nešlo len o adaptáciu na mrazivú vodu. Ešte predtým si vstup do nej museli ľadové medvede vysekať. Až potom sa mohli ponoriť do rieky a preplávať aspoň krátky úsek. Aj krátkodobý pobyt v studenej vode zvyšuje odolnosť organizmu voči chorobám. Nehovoriac o tom, že väčšina z účastníkov otužovania sa cez zimu kúpe v Laborci raz až dvakrát do týždňa. Živá biela voda nie je jediným podujatím občianskeho združenia Návraty. Aj v tomto roku usporiada jarné upratovanie brehov Laborca, letné splavovanie zemplínskych riek či jesennú šarkaniádu.